Takže vás všetkých, čo nás teraz sledujete, srdečne vítame. Sme vďační, že nás sledujete, pretože dneska to bude zase jedna úžasná výživná téma so skvelou ženou, Miriam Letašiovou, ktorá mi je veľmi srdcu blízka. A už máme niekoľkoročné, už vyše 10-ročné prepojenie. Dneska sa budeme rozprávať na tému vzťahov, pracovných, rodinných, partnerských alebo priateľských. A pričom vám chcem ešte predstaviť Miriam, ktorá je zakladateľka a predsednička Srdce Slovenska a zároveň sa už dlhodobo venuje ženám v oblasti vzťahov. Venuje sa v oblasti všetkých vzťahov všeobecne a pomáha ženám vlastne napredovať tejto oblasti, lebo ako všetci vieme, vzťahy vplývajú na náš šťastný život a vedci už aj zistili, že kto má krásne vzťahy, tak má aj dlhý šťastný život. Nielen šťastný, ale aj dlhý. Takže srdečne ťa vítam, Miriam, dneska a veľmi sa teším, že si tu s nami. Ďakujem. Budeme veľmi radi, keď nám povieš o sebe taký krátky príbeh. Vlastne, čo ťa priviedlo tvojmu nádhernému poslaniu, venovať sa ženám, venovať sa vzťahom a vlastne založiť Srdce Slovenska. Ako to celé vzniklo? V prvom rade ti chcem, Zuzi, poďakovať, lebo ešte len začíname rozhovor, ale takisto ti chcem povedať, že ty si môjmu srdcu blízka a veľmi fandím všetkým aktivitám, ktorým sa venuješ a vlastne ja mám rada všetkých ľudí, ktorí proste robia nejaké zmysluplné veci, takže ďakujem. A samozrejme zdravím každú jednu, ktorá toto pozerá, či už live alebo zo záznamu. Ten môj krátky príbeh, tak ono to malo nejaký taký svoj asi prirodzený vývoj. Ja som pôsobila takmer 10, vlastne by som to povedala možno aj viac, 15 rokov v štátnej správe a v riadiacich pozíciách. Takže ono to trošku sa vymyká tomu celému, ale vždy bol pre mňa najdôležitejší človek. To znamená, že vždy bol na prvom mieste, lebo v každom jednom zamestnaní, kde som s niekým pracovala, som vnímala toho človeka nie ako z povrchu, ale práve z toho, aký je vo svojom vnútri, aké má talenty, dary. A možno jeden príbeh za všetkých hovorí, keď som naposledy robila ešte na ministerstve ako generálnu riaditeľku sekcie podnikateľského prostredia a inovácií, tak ma štátny tajomník predstavil všetkým zamestnancom, ktorí tam boli, ktorých som ani jedného nepoznala. To znamená, že si predstav, že prídeš niekde a vôbec nevieš, s kým budeš pracovať a tak. A ja som jednoducho povedala, že tá najlepšia cesta asi bude, aby sme sa zoznámili. Tak som každého jedného si zavolala k sebe do kancelárie a samostatne sme sedeli. A už tam ma zaujímalo nielen proste tú pracovnú agendu, akú majú, ale hlavne som si všímala, čo je taká ich tá vášeň, blízkosť, čo ich najviac baví. Možno aj také veci, že čo nerady robia. A všimla som si pri tom proste ich tú mimiku tváre, vyjadrovanie, že som ich naozaj veľmi, veľmi počúvala zvnútra. A už vtedy sme si nastavovali taký vzťah a povedala som im, keď odchádzali z kancelárie, tieto dvere sú pre vás otvorené kedykoľvek, keď budete riešiť či už vlastne pracovný problém alebo súkromný. No a vlastne tak sa aj stalo, že nieraz sme riešili aj jeden, aj druhý alebo kombinovane. A ja si myslím, že to práve tvorí tú takú dobrú atmosféru na pracovisku, lebo však tam trávime takmer akože väčšinu svojho času, aby sa ľudia hlavne cítili dobre. A ďalšia vec, že vždy som sa snažila robiť také tie neformálne stretnutia, brainstormingy, aby to neboli tie klasické porady. Ja myslím, že to úplne najviac pomohlo. No a potom som si zobrala sabatikál, odišla som z ministerstva a veľmi veľa som sa venovala sebe, svojmu rozvoju, cestovala som, bola som v Mexiku a popri tom som začala robiť mentoringový program, respektíve som sa prihlásila k Ľudskej Klapáčovej a neprešiel ani mesiac a už mi ponúkla spoluprácu. Takže dnes v podstate sprevádzam ženy na ich ceste jednak na základe spolupráce s ňou, ale samozrejme aj individuálne mám svoje vlastné programy, skupiny a vedím rôzne semináre a hlavne, čo mňa ako je moja srdcovka, sú individuálky, lebo ja si myslím, že tam sa dá ísť skutočne do veľkej hĺbky. No a Srdce Slovenska je úplne moja vášeň, moje bábätko, ktoré som založila v roku 2012, aby som vo veľkom pomáhala. To je nádherné. Ja mám taký pocit, že v podstate my to máme tak už ako keby vžité všetky ženy, že prirodzene máme potrebu pomáhať, že už to vlastne súvisí s tým materstvom všeobecne, že starať sa o druhých a tak ďalej. Takže to vlastne žena, keď si naplní to svoju profesiu, tak musí byť taká úplne naplnená však, že keď prídeš k tomu.
Asi to máme, každá v sebe, možno sme s tým tak nejak sa narodili, ale ono to treba aj všetko tak robiť, ja si myslím, že s takou mierou a s tou takou rovnováhou, že zase aj pozor na to, príliš pomáhať a príliš dávať, že naozaj aj tam v tom smere treba vždy si zachovať takúto určitú mieru a ono to konec koncov platí vo všetkom. Presne tak. Miriam, a čo všetko ovplyvňuje naše vzťahy? Čo všetko vplýva na to, aby sme mali krásne vzťahy v našich životoch? Asi by som začala najprv tým, že už odvtedy, ako sa vlastne narodíme a prídeme na tento svet, tak každý jeden, kto vstúpi do nášho života, ovplyvňuje naše vzťahy. To znamená, že na jednej strane si sem prídeme s takým batôštekom, kde máme svoje talenty, dary, schopnosti a veci na riešenie, ale druhá vec je, že ten najväčší vplyv vlastne majú na nás naši rodičia. To znamená ten spôsob výchovy, kde vyrastáme, tam ako v tom malom rannom detstve, ja tomu hovorím, že tak naskenovávame rôzne návyky, presvedčenia a jednoducho ono to potom pokračuje aj v tých predškolských zariadeniach, školských zariadeniach, lebo nieraz sa stretávam s tým, aký veľký vplyv na ľudí majú aj napríklad učitelia, spolužiaci, hej, že čokoľvek sa stane, či v škôlke alebo v škole, tak to vie človeka určitým spôsobom tiež ovplyvniť. A rozhodne sú to aj naši priatelia, alebo keď máme nejaké záujmy, tak vždy, keď sa s niekým stretávame, nás môže určitým spôsobom akoby ovplyvniť. No a v neposlednom rade je to samozrejme tá pracovná oblasť a či chceme alebo nechceme, tak aj tá spoločenská pravidlá, normy. Čiže tu všade tým, že vychádzame z toho princípu, že človek je spoločenská bytosť aj v interakcii s inými ľuďmi, tak každý jeden druh vzťahov nás môže do určitej miery viac či menej ovplyvniť. A určite mnohí to poznáme aj na takých svojich vlastných skúsenostiach, ktoré sa niekedy môžu pretransformovať do zranení, boliestok, ktoré vlastne niekedy až sa vraciame späť do minulosti, kde to vzniklo a snažíme sa pátrať po tej príčine. Takže ja som presvedčená, že akýkoľvek druh vzťahu, ktorý je tzv. Kľúčový, alebo by som povedala transformačný, nás vie ovplyvniť. A je len otázka toho, ako sa na to pozrieme, ako k tomu pristupujeme a do akej hĺbky toho celého ideme. Áno, to je obrovský komplex vzťahy, to je taká veľká téma. A aké princípy treba v tých vzťahoch zachovávať, aby sme ich mali teda šťastné, spokojne naplnené? Ja som si v podstate tak zhrnula do pár bodov to, čo som si navnímala sama u seba a na základe nejakej analýzy hruba za tie posledné 3 roky s 300 ženami, čo intenzívne takmer každý deň mám individuálky alebo skupinové sedenia, že alfa omega, základ všetkého je komunikácia. To znamená otvorená, úprimná komunikácia. Po druhé je to schopnosť aktívne počúvať. To neznamená len vedieť hovoriť, ale vedieť toho druhého aj vnímať, čo hovorí. A určite k tomu patrí aj úcta, rešpekt a dôvera. A to, čo sa dnes hovorí, ale nie vždy nahlas, skôr by som povedala v takých tých menších skupinkách, že tá pravdivosť. Pravdivosť sama k sebe a k druhým. To znamená, že je dôležité, s akým zámerom vôbec do nejakej komunikácie alebo do rozhovoru idem. A to sa zase týka všetkých interakcií, vzťahov s kýmkoľvek, s rodičmi, s deťmi, s kolegami, so šéfmi alebo komukoľvek, s kým máme nejaký buď problém alebo s ním komunikujeme v akejkoľvek otázke. Takže aké robia najčastejšie chyby ľudia vo vzťahoch? Zase sa to odvíja od tej komunikácie, pretože častokrát sme schopní si presadzovať ten svoj vlastný zámer a vnímanie tej svojej ako keby reality. Lebo tu sa môžeme na to pozrieť, že väčšinou sa všetci snažíme pohybovať v tej subjektívnej realite a málo kedy ideme do tej objektívnej. To znamená, ja tu veľmi ako oceňujem také cvičenie, ktoré aj sama niekedy robím alebo dávam aj ostatným. Schopnosť vedieť sa pozrieť z toho nadhľadu mne pomáha takzvané svetlo. To znamená, že si predstavím, že som lampa hore v izbe a
proste sa pozriem sama na seba a na toho druhého človeka, s kým mám ako keby tú komunikáciu vo vzťahu, či je to rodič, alebo je to dieťa, alebo kolega, alebo partner. A proste si predstavím tak z vrchu, ako sa pozerám sama na seba a zároveň na tú druhú osobu. A niekomu zase pomáha, že sa to ľahšie predstavuje, kto má rád prírodu, hory, tak si predstavím, že sa proste vyšplhám hore, pomaly vidím si na tú horu a pozerám sa z tej hory. No a po tretie, to môže byť také cvičenie, ktoré tiež zvyknem robiť, že vizujem si vlastne ako keby topánky svoje a obujem sa do tých topánok toho druhého. A snažím sa navnímať a nacítiť, ako on vníma mňa, tú komunikáciu, tú skutočne tú realitu. A ono to veľmi, veľmi pomáha, keď si človek vlastne takýmto spôsobom navníma to aj z toho druhého pohľadu, lebo myslím si, že máme všetci takú tendenciu presadzovať si svoju vlastnú v úvodzovkách pravdu, vlastné názory, presvedčenie a málo kedy vieme ísť do toho nadhľadu. A ja som veľmi rada, že dnes kopec ľudí a žien sa proste, a samozrejme aj mužov, venuje takému seba rozvoju a snažia sa tieto veci vnímať ako keby toho pohľadu toho druhého. Čo je vlastne základ ako keby kvalitných a zdravých vzťahov, lebo vždycky sa to odvíja od vzťahu seba samému. To znamená, aký zdravý a kvalitný vzťah mám ja sama so sebou, tak sa vlastne zrkadlia všetky tie ostatné vzťahy. Čiže tam je veľmi dôležitý ten postoj. Ako keď idem do komunikácie alebo do nejakých situácií, či zachovávam ten postoj, že chcem ísť do riešenia problému, alebo naopak chcem ísť bojovať, hej? Že si predstavím ring a teraz kto z koho a budem si presadzovať tú pravdu. A vtedy najčastejšie vznikajú vlastne tie konflikty a to je práve z tej rôznorodosti tých postojov a názorov, lebo každý vlastne máme iné, hej, záujmy, školy, vzdelanie, IQ, EQ, to všetko do toho spadajú, tieto faktory a tým je jasné, že môže dojsť k rozdielnosti pohľadu na jednu vec, hej, ale je to prirodzené, že či človek chce hľadať naozaj ten kompromis alebo proste nájdenie toho nejakého riešenia problému, alebo si proste budem presadzovať tú svoju vlastnú pravdu. Áno, vlastne to všetko spolu súvisí, lebo vlastne aj sebaúcta, že kto si váži seba, tak si váži toho druhého, to má tú dôstojnosť, tak nebude až tak silno reagovať, možno si chce zachovať ako keby to svoje a vždycky sa cez to ľahšie prenesie, že vlastne to je tak veľa faktorov, všetko to súvisí. A pozriem teraz akurát, máme tu už aj komentáre. Tak sa pozriem, čo nám ženy píšu. Áno, Simi, pozdravujem vás, nádherné Miriamka, takže Simi nás sleduje, pozdravujeme ťa Simi a ďakujeme. Ahoj Simi. Tak nás to potešilo. A teraz mi tak napadá k tomu, že ako teda viesť dôležité rozhovory, že aby boli pre nás konštruktívne a aby sme vlastne si zachovali aj to svoje, aj toho partnera, vlastne boli sme v tej win-win vlastnej komunikácii. Tak keď si začala tým partnerom, tak to teraz poviem na príklade partnera, ale samozrejme, že to potom môžeme rozvinúť aj vo vzťahu k deťom alebo rodičom. Ono je vždy podľa mňa dôležité si povedať, že keď chcem s tým svojim partnerom alebo manželom prechádzať nejakú veľmi dôležitú otázku alebo niečo, čo ma trápi, tak poprvé určite mu dám dopredu o tom vedieť, aby sa na ten rozhovor aj on pripravil a proste ho neprekvapím v nejakej emócii, frustrácii a v nejakých tých nízkych pocitoch. A to znamená, že tá príprava na rozhovor by mala byť aj zo strany toho muža. Určite by to nemalo byť niekde v mieste, ktoré je buď doma, alebo niečo, čo nám pripomína, kde tie hádky treba už v predchádzajúcom období alebo možno tie konflikty aj boli. Takže tu odporúčam jednoznačne ísť na miesto, ktoré majú obaja radi. To znamená, že niekde v prírode, v dobrej reštaurácii alebo niekde proste, kde môžu byť sami. Znova tam treba uplatniť tie princípy, že nielen rozprávam, ale aj veľmi aktívne počúvam. A ja som presvedčená o tom, že ženy majú skutočne veľkú takú schopnosť
urobiť to prepojenie s tým mužom. To znamená, že aj na tej podprahovej energetickej úrovni viem nielen cez očný kontakt, lebo skutočne tam je dôležitá mimika tváre, aj proste všetko, že naozaj sa chcem prepojiť s tým človekom, aby som ten problém alebo tú situáciu alebo vážny rozhovor naozaj vyriešila. Takže určite to miesto, dám mu vedieť. A ďalšia vec je, neotváram 10 tém naraz. Proste sa viem veci a tu sa snažím dotiahnuť do konca. A práve preto ju je dôležité oznámiť partnerovi alebo manželovi dopredu, aby aj on sa na to pripravil. Hej? Lebo nestačí, keď sa len ja na to pripravím a teraz to na neho nejakým spôsobom vyhrniem, alebo teda proste mu to celé poviem. Dôležité je naozaj bez emócií, v kľude, radšej si ten hnev a všetky tie proste ostatné veci niekde inde vypláchnuť alebo proste vyčistiť a ísť do toho s tým zámerom, že otvorene, pravdivo, bez emócií poviem, aké sú moje potreby, čo ma trápi a čo by som s ním chcela prebrať. No a neskáčem potom zase samozrejme jemu do reči, keď ho budem počúvať, ale opäť snažím sa veľmi, veľmi aktívne počúvať, čo hovorí, vnímať ho. Čiže s tým istým zámerom, ako idem ja vedieť mu otvorene a pravdivo povedať, čo ma trápi, tak zase počúvať ten jeho v podstate pocit, alebo teda aj všetko to, čo on má na srdci. Určite by som v takýchto vážnych rozhovoroch, ja tomu hovorím, nevyberala zo šuflíka staré veci, to si urobil vtedy a vtedy tamto a toto ma ako hnevá. Skôr naozaj skutočne ísť s prepojením citu a rozumu. Čiže aj tá pragmatičnosť toho, že nevraciam sa do minulosti, môžem niečo ako príklad uviesť, ale väčšinou proste nadväzujem na to, čo je teraz, tu a teraz prítomnosť a čo by som akože si želala do toho budúcna. Čiže to sú také asi tie najdôležitejšie veci, ktoré môžeme to rozvinúť, hej, ale to by som tu teraz nerobila, lebo ja to vždy hovorím, záleží od konkrétnej osoby a konkrétneho problému, aký rieši a tam sa vtedy ide do hĺbky. Ale možno niečo podobné sa dá robiť napríklad aj s deťmi. Mala som taký prípad ženy, čo má 14 a 16 ročnú dceru a po rozvode už niekoľko rokov si povedia, ako keby prechádzali ťažkým obdobím všetci, aj tie deti, aj bývalí manželia a to bolo z toho dôvodu, že tá žena sa nevedela ako keby otvoriť pred tými deťmi. A potom jedného dňa mala za domácu úlohu urobiť si takýto typ podobný rozhovoru s dcérami a ako keby ukázala svoju otvorenosť a zraniteľnosť. A ono to neskutočne pomohlo, lebo ako keby dala celú tú ťahu a kameň zo seba a tí dievčatá to s takou, ako by som povedala, láskou proste prijali, že zrazu sa aj tie také nevypovedané veci medzi nimi veľmi, veľmi vyriešili a ako keby bola taká tá ľahšia, dýchateľnejšia situácia a začali chápať aj tú mamu, čo všetko je za tým, lebo ona to vtedy o tom vôbec nehovorila, držala to v sebe. No a v neposlednom rade mám ešte jeden tip, ktorý aj ja sama som praktizovala s mojou dcérou, ktorá dneska má už 18, ale v čase, keď mala tých takých 10-12, ako sa tiež dajú pekne vlastne využiť takéto rozhovory. My sme si zaviedli pravidelne deň mama dieťa. To znamená, že raz týždeň alebo raz za 2 týždne, v sobotu alebo nedeľu som nevymýšľala ja program, kde pôjdeme, čo budeme robiť a tak, ale ona mi už dopredu pripravila. Tak mami, vtedy chcem ísť do zoologickej, potom chcem ísť malovať, potom chcem ísť na výstavu alebo do prírody alebo na koníky. A vlastne takto ona tvorila ten program a popri tom sme mohli zase spolu sa tak otvorenejšie rozprávať. Čiže ja si myslím, že tá otvorenosť, neformálnosť sa dá zaviesť do akéhokoľvek druhu vzťahu. Ja som to napríklad mala aj s mojou maminou, že proste vedieť, povedať veci, ktoré nás trápia, ale s takou snahou nie tomu druhému ublížiť a vyhadzovať na oči, ale skôr naozaj vedieť sa otvoriť. Ja si myslím, že tá otvorenosť a zraniteľnosť je jedna z najsilnejších devíz, ako ktoré my ženy máme, že v tom je tá najväčšia sila. To je nádherné. Ale skutočne vlastne, keď človek trávi čas s tým človekom, ktorého má rád, jak si povedá aj ten deň
mama dieťa, tak je to veľmi dôležité vlastne pre rozvoj toho vzťahu, lebo v bežnom týždni človek rieši len, kde na aký krúžok treba dieťa odviesť, kedy akú úlohu spraviť, aby už rýchlo stihlo večer ísť do nejakej hodiny spať, aby stihlo ráno stať a jedno s druhým, že vlastne to je najlepšia tá príležitosť, jak si povedala, že vtedy majú jeden aj druhý na seba čas, je tam taká uvoľnená atmosféra a vlastne vtedy sa dá v takom tom pokoji riešiť veci, robiť nejaké plánovanie, nejaké domáce pravidla, dohody, čokoľvek, že vlastne to nesiliť v nejakom ťažkom dni, keď je človek unavený, nemá tam čas a vlastne beha z jedného miesta na druhé. Že to vlastne, to si tak pekne veľmi povedala, že áno, aj tak sa tvoria vzťahy, že si nájdem ten kvalitný čas na toho človeka. Presne. Že to nie je iba tak látané. Presne, Zuzi, ja som presvedčená o tom, že to skutočne funguje vo všetkých oblastiach vzťahov s deťmi, s partnermi v práci, že proste keď naozaj dáme nabok tie emócie, ktoré si vyventilujeme niekde inde a ideme do toho s takým tým vnútorným kľudom, pokojom a snahom to riešiť, lebo ja si myslím, že každý v tej svojej podstate chceme mať pekné, zdravé, kvalitné a šťastné vzťahy, ale zase pramení to od toho, aký máme sami k sebe. Že či si nájdeme aj čas na seba, na to, čo nás baví, čo nás naplňa však. A potom vlastne si nájsť ten kvalitný čas s deťmi, s partnerom a tak ďalej, že aby sa to utužovalo, aby to boli tie krásne emócie, zážitky a všetko. Potrebujeme si upratovať sami v sebe, tak ako upratujeme doma v byte, tak si potrebujeme poupratovať od hlavy až po pety a ako sami v sebe v tej hĺbke. Ja tomu hovorím, že ono je to krásne, keď človek vlastne si dokáže urobiť takú hĺbkovú diagnostiku, takú tú sebareflexiu, seba samého, že viem ísť dovnútra a pomenovať si, nechcem to nazývať, že svetlé a temné stránky, ale proste ísť do hĺbky seba samého znamená prijať sa so všetkým. Hej? Že to je to seba prijatie a hľadať vnútri v seba akoby tú múdrosť, tú silu a tú schopnosť vedieť vlastne nie prežívať v živote, ale žiť. Presne tak. Aké sú najčastejšie problémy, Miriam, s tými ženami, ktorými riešiš ich vzťahy? Čo riešia najčastejšie? Ja keď som si zobrala, ja som to aj myslím, že spomínala v televízii, že keď som si zobrala za tie posledné 3 roky a zhruba tých 300 žien, s ktorými som robila, 99% zo 100 má problém sama so sebou, sa premieta do vzťahu s partnermi. A sama so sebou som to predpovedala, lebo väčšinou sú to ženy, ktoré buď sú dlhodobejšie samé, že nemajú vzťah, a buď sú po rozvode a dlhšie si nevedia nájsť partnera, alebo sú akoby nespokojné v tom vzťahu, v ktorom momentálne sú. Ale vždy sa vrátime. To je jedno, či je to problém s kýmkoľvek, a vždy sa vrátime k nej. To znamená, zase to vychádza z tých presvedčení a vzorcov správania. Toho všetkého, čo človek vlastne nasníma a naskenuje už v tom mladom veku a neskôr sa to premieta aj do toho staršieho. Čiže vždy sa vrátime k nej samej, bez ohľadu na to, či príde s problémom sama so sebou, s rodičmi, alebo dokonca aj s pracovným, by som povedala, problémom s kolegami, alebo nadriadenými, alebo podriadenými. Áno, že vlastne vychádza to od nás. A je to vlastne, dáva mi to teraz takú logiku, všetko mi to tak sa prepája, vlastne keď my máme nejaké nevhodné podvedomé programy, ktoré nás riadia v nejakých vzorcoch, že reagujeme automaticky nejakým spôsobom, tak vlastne nás to brzdí v týchto oblastiach, tým pádom to vplýva veľmi na vzťahy. Takže vlastne musíme vždycky začať od seba. Ono väčšinou to je tak, že niečo, čo nemáme, ja tomu hovorím, pochopené, spracované, zvedomené, odpustené a pustené, tak nás ako keby vždy dobehne. To znamená, že niečo, čo sa nám premieta vo vzťahu s jedným partnerom, sa nám môže automaticky premietať aj vo vzťahu s tými druhými. Čiže máme tam nejaké spoločné rysy.
Takisto ako som povedala, že niečo, čo môžeme nasnímať od rodičov alebo od učiteľov, nás môže niekde v našom vnútri tak poznačiť, že z toho potom vznikajú tie 13. komnaty, citlivé miesta. A preto hovorím, že ono je veľmi ťažko nejakým spôsobom to zovšeobecniť, pretože ja som zástanca toho, že každému človeku treba naozaj skutočne, ak má záujem sa k týmto veciam vrácať, ísť do absolútnej konkrétnosti a hĺbky toho konkrétneho človeka. Pretože tuto si myslím, že prichádzame do doby, a ja som o tom presvedčená, že tu nejaké univerzálne postupy, pravidlá, ktoré hovoríme, áno, je to o sebaláske, sebahodnote, sebaúcte, sebarešpekte, s ktorými skoro každá jedna žena za mnou prichádza. Ale vždycky, keď ideme do tej hĺbky a naozaj skutočne sa pozrieme dovnútra tej ženy, tak zistíme, čo je to konkrétne, čo ju trápi, čo nemá zvedomené. A pokiaľ sa proste neprechádza tými všetkými úrovňami, že si to zvedomí, že to už tým spôsobom začne okrem pochopenia aj spracovávať, uvedomovať si to, praktizovať v tom živote, ale dokáže to aj odpustiť a nakoniec až pustiť zo seba, tak sa jej to zvykne, a to nie len ženám, to aj mužom. Čiže tým chcem povedať, že nie len ženy máme problémy, aj muži majú problémy a dokonca aj naše deti majú. Tak vlastne sa to ťažko púšťa, pretože vždy sa nám to nejakým spôsobom opakovane vracia a niekedy vo viditeľnejších a niekedy menej viditeľnejších situáciách. Čiže niekedy to dokáže byť také, že tak v nejakom vzťahu som toto nepochopila, alebo v práci s kolegom, no tak sa mi to hneď vráti, keď pôjdem do iného zamestnania. Hej, tam môže byť kľudne aj príklad to zamestnanie, že mám konflikt s kolegyňou alebo s kolegom a chcem proste ako keby ten útek zdrhnúť, to väčšinou teda akože býva. A myslíme si, že nás to v tej druhej práci nedobehne, ale ono to vždy príde. Hej? A to isté je aj v tých vzťahoch, napríklad partnerských, že keď si robíme takú hĺbkovú diagnostiku, analýzu toho celého, pochopenia tých minulých vzťahov, tak tam sa mnohé proste postoje a vzorce ako keby ukazujú, hej, to je to, čo sme sa aj my rozprávali na začiatku, že my ženy častokrát chceme mať všetko pod kontrolou a chceli by sme všetko riadiť, no a ono to tak proste nejde, hej, že proste mnoho vecí, ktoré sa nám udiali v tom detstve a my sme si všimli, ako medzi sebou spolu komunikovali naši rodičia, to znamená otec a mama, ako sa správal otec k mame, ako sa správala mama k otcovi. Tu sú vlastne taký prazáklad toho, ako my začíname vnímať tie vzťahy a ono sa to potom stále viac a viac formuje, hej, že náš prvý priateľ alebo partner má na nás vplyv a tak ďalej a tak ďalej. Ale niekde je ten prazáklad a ja sa vždy väčšinou snažím vrácať k tomu, že nerobiť to ako cez tie symptómy, ale skutočne ísť do hĺbky toho, kde tá príčina vznikla, kde sa to celé vlastne akože začalo. Tak nie preto, aby sme to rozpitvávali, ale práve preto, aby sme len našli, že aha, tak tuto to bolo, tak poďme od toho stávať a poďme teda ako stavať na tých nových pevných základoch s tým, že to tá žena spracuje, pochopí a dokáže vlastne ísť ďalej, že už to ako keby nezaťažuje jak nejaká gula na nohe. Presne. Vlastne súvisí to aj s tým, že vlastne pred sebou samým neutečieme, že ono keď si človek myslí, že áno, zmením prácu a tam to bude iné, alebo stiahujem sa na druhý koniec sveta a zrazu budem mať pokoj od rodiny alebo niečo, že vlastne ono aj tak ten život priniesie nové situácie, kde to človek musí riešiť. Takže ono nevieme predtým uniknúť tak či tak, takže príde ten deň, kedy už ako keby človek bude donútený na sebe pracovať tak či tak však. Ako keby to je presne, ak si povedala, že my máme tú tendenciu niekedy z tých situácií utekať, ale vlastne nás to dobehne a príde deň D, kedy musíme byť z očí v oči ako keby tej situácii a myslím si, že práve to je to dobré, že voľakedy to tak nebolo, naši rodičia to tak nemali, že plno je okolo jednak materiálov, človek si môže naštudovať cez rôzne knižky, ale máme aj okolo seba ľudí, ktorí nám vedia pomôcť, že nie sme proste v tom sami, hej? Či už sú to nejaké komunity ľudia alebo proste sprievodcovia, to je jedno, ale že vždy je tá možnosť nezostať v tom sám. Že kde si už nevieš pomôcť, je dobré urobiť si skratku s niekým, kto ti pomôže. Je to tak?
Máme tu ďalší pekný komentár. Mari nám píše, že prvýkrát počuje top poznámku, že 99% zo 100% vzťahov je problém samej so sebou. Wow, veľmi jasná správa, ďakujem. Takže myslím, že dneska si... skúsenosť osobná, že naozaj z tých 300 žien za 3 roky, čo som robila, tak vždy sa to vrátilo k tomu, že tá žena ako má sama v sebe to poriešené a spracované, tak tomu sa hovorí to zrkadlenie, tak sa to proste jednoducho odzrkadluje na tých vzťahoch s tými ostatnými. Lebo tam je práve ten postoj, ako idem do tej komunikácie, interakcie v rámci tých iných vzťahov. Takže hovorím svoj vlastný názor a skúsenosť a myslím si, že je to dosť na veľkej vzorke a počas teda niekoľkých rokov. Áno, že aj je to tá energia, ktorú ten človek vyžaruje v danom momente, že? Lebo ja som si tak všimla, že keď za mnou prišiel niekto, kto bol tak dobre naštartovaný, v zlej nálade a teraz začal mi niečo vykričať, aj nejaký cudzí človek na ulici, proste sa tak otočila a že už tak nezvyknem reagovať tak, vieš, útočne naspäť, ale že práve tak naopak, že prepáčte, ja som nevedela, dobre, že ste mi povedali, veľmi si to vážim a tak, ale vlastne úplne odzbrojíš toho človeka hneď v tej prvej minúte, vieš, že on iba také otvorené ústa, že dobre, OK, a už je to vlastne vybavené, vieš, že naozaj tá aktuálna energia, ten postoj a tá komunikácia veľmi ovplyvní to ďalšie smerovanie všetkého. A ešte úsmev je krásny. Áno, presne tak. Ľahkosť a úsmev, hej. Hej, no. No Miriam, ešte by bolo super, keby si nám povedala, čomu sa aktívne venuješ. Ty si vlastne som si predstavila na samom začiatku v rámci tej organizácie SC Slovenska. Tým chcem povedať, že ja sa vlastne už od roku 2012, kedy vznikla naša organizácia, venujem nielen teda ženám, ale zlepšeniu kvality života v našej spoločnosti. My máme za sebou 3 úspešné ročníky. Prvý bol, keď sme rozprávali o prínose ženského potenciálu v biznise. To bola vtedy tá téma. A ak si spomínaš, alebo teda ženy si spomínajú, keď boli tie kvóty. To znamená, že chceli v riadiacich pozíciách keby určité počty tých žien dať. Takže to sa otváralo nielen na Slovensku, ale aj v rámci Európskej únie. Tak vtedy sme prinášali, že teda žena by nemala byť čísla, nemali by sme robiť rozdiely medzi mužmi a ženami. Druhý sme robili ročník zamestnávateľ ústretový k rodine a to bolo vtedy, myslím si, že veľmi dôležité práve v čase, keď sa otvárali tie flexibilné formy práce, keď sa mali zvyšovať tie počty miest v predškolských zariadeniach. Čiže tam bol náš úmysel akoby nielen to, čo robili veľké spoločnosti, korporáty, že zlaďovali ako keby ten work-life balance a vytvárali tie podmienky v tých veľkých spoločnostiach pre svojich zamestnancov, ale my sme chceli to podporiť, aby sa to robilo aj v tých malých slovenských, hej? Že tí, ktoré mohli tie väčšie spoločnosti napríklad otvárať škôlky, aby nemusela tá žena proste ďaleko chodiť pre to dieťa. Proste boli tam viaceré návrhy, ktoré sme predniesli dokonca aj ako návrhy Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, aby sme nezostali len v tej rovine slov, že je nejaká konferencia, ale vždy sme z toho robili nejaké výstupy. No a tretí ročník sme robili lídry 21. storočia, kedy sme hovorili o tom, že aké je to novodobé líderstvo, nie len schopnosť riadiť, ale skôr inšpirovať, viesť, aké je veľmi dôležité proste vytvárať v tom pracovnom prostredí, aby sa ľudia cítili skutočne dobre. Ja si myslím, že tento fenomén sa trošku určite niekde posunul, že už nie je v rámci tých dvoch zložiek tá dôležitá len tá, aby sme išli výkon, ale že už sa začína v poslednej dobe aj dbať práve na tú zložku ľudskú, hej, aby sa ten človek dobre cítil v práci. No a keď som bola teraz tak dlhodobejšie v rámci toho sabatikálu, alebo teda po tých cestách v Mexiku, tak som mala také 2 vstupy alebo podnety a vnemy, že by som mohla znovu oživiť. A to SC Slovenska, lebo sme trošku dlhšie, keď som bola aj na ministerstve pauzu. A teraz bola otázka, že k čomu? Čomu sa venovať? No a mne vždycky tak skrsne, že čo je také aktuálne? No ja si myslím, že práve tie vzťahy,
a spolupráca sú dnes kľúčové, lebo naozaj žijeme v takej dobe, ktorá je tzv. Turbulentná a môžeme tu hovoriť o rôznych druhoch kríz, ale ja si myslím, že tá jedna z najväčších je vzťahová a komunikačná stránka, že ako keby zabúdame, ako sa správať sami k sebe a k tomu druhému. Že proste niekedy v tom hľadáme všetkom takú tú vedu, ale ja myslím, že práve tá pocovidová kríza ukázala, ktoré vzťahy sú postavené na tých pevných základoch a vydržia. Tam, kde to treba ako keby reparovať, čistiť, tak proste akože sa tiež to dávalo do poriadku. Tam, kde sa treba aj rozišli, že naozaj asi to malo nejaký význam a dôvod, ale ako keby nás to všetkých vracia samých sebe. Takže práve kvôli tomu som sa začala vlastne venovať aj našej blížiacej sa konferencii, ktorá bude práve o vzťahoch a takom tom ekosystéme. Vzťah sám k sebe a svojim blízkym je vlastne tá prvá oblasť. Druhá, vzťah mojim spolupracovníkom a k firme, ktorej robím, alebo ak teda mám svoju vlastnú spoločnosť. A po tretie, a v neposlednom rade, vzťah k našej spoločnosti. Áno. Vlastne kvalitní ľudia vytvárajú kvalitnú spoločnosť. Keď budeme na sebe my pracovať ako každý sám na sebe, tak vlastne to už ako keby to najdôležitejšie, čo môžeme pre tú spoločnosť spraviť. Jednoznačne, no. A ja si myslím, že to bude veľmi zaujímavé, inšpiratívne stretnutie, lebo teda akože ono to nesie názov, že konferencia, ktorú budeme mať 12. septembra v Bratislave. Ale koniec koncov všetkých speakerov som vyberala práve podľa, nechcem to nazvať, že kritérií, ale vyberala som ich na základe toho, že ich naozaj osobne poznám. A sú to naozaj ľudia, ktorí sú expertmi v tej svojej oblasti a práve preto, že sú tam tie 3 úrovne vzťahov, vzťah k sebe, vzťah k firme a vzťah k spoločnosti, tak sú to ľudia, ktorí sú hodnotovo založení a ktorí robia veci viac ako tú svoju vlastnú prácu, ale aj nejaké zmysluplné projekty. A tým, že ich poznám, tak poznám aj ten príbeh, ktorý je za tým. On nie je vždy viditeľný na ten prvý pohľad, ale jednoducho, ako myslím si, že to bude veľmi zaujímavé stretnutie, pretože v ten deň sa nebudeme rozprávať iba o tom, kedy vzťahy fungujú, ale práve vtedy, keď sú problémy v akejkoľvek oblasti, keď nastáva tá krízová situácia, že človek nevie ako ďalej. A tam sa dá povedať, že sú nielen ako inšpiratívne príbehy, ako sa poučiť od ostatných, ale že platia aj také tie postupy, princípy, ktoré môžu ako keby naštartovať človeka, že ako by som to vedel riešiť a pomôcť si sám, alebo prípadne kto mi môže iný. Tak budeme tam mať aj coachov a potom budeme aj separátne sedieť v takých interaktívnych diskusiách, kde sa to môže detálnejšie rozobrať, že už to nebude pred tou veľkou konferenciou množstvom tých ľudí. Takže myslím si, že to bude dosť nabitý deň, nielen inšpirácie, ale že si stadia ľudia odnesú skutočne veľa a nielen energie, poznatkov, ale niečo, čo môžu uplatniť, ako ja vždy hovorím, v tom svojom konkrétnom probléme alebo v situácii, v tom každodennom živote, ale hlavne ide. Ako to pragmaticky uchopiť a ako to začať žiť. Myslím, že Miriam, mohli by sme potom aj do komentáru dať kontakt, keby sa ženy chceli prihlásiť, aby si mohli to vyhľadať a aby sa mohli zúčastniť, lebo ja sama som bola účastníčkou jedného ročníka a bolo to úžasná energia, veľmi veľa informácií a tá atmosféra, to sa nedá nahradiť ničím, že si pozriem nejaké video alebo prečítam knihu, to je proste zažiť na život, to sa nedá porovnať. Takže veľmi odporúčam. Určite dáme do komentu informácie, aby ste sa mohli pozrieť na to. A mne ešte tak napadá, Miriam, čo by si na záver povedala ženám, aký odkaz? Ja som sa nad tým v poslednom období tak zamýšľala, že asi najdôležitejšie pre mňa osobne, a možno to je aj odkaz pre ostatné dámy, je, že neexistuje dobré a zlé rozhodnutie. Vždy je to len rozhodnutie. A každý jeden ďalší deň môžeme to rozhodnutie upraviť, zmeniť, vylepšiť. Proste tá energia alebo vôbec ten život není nejakým spôsobom statický. Čiže my sa môžeme každý deň stávať ako keby lepšou verziou seba samých a s tým súvisia aj tie rozhodnutia,
ktoré nás vlastne ovplyvňujú, ale nemusíme sa nimi nechať zväzovať. Vždy môže byť lepšie a lepšie. Takže každý deň kročík a kročík. To je, Zuzi, podľa mňa najdôležitejšie, koniec koncov sme sa o tom aj pred chvíľou rozprávali, že tie tzv. Rýchle kroky a tie zázraky na počkanie alebo do 3 dní nemajú svoj význam, lebo vždy nás to vráti niekde späť. Hej? Tie také rýchlo kvasnúce veci, že zajtra sa mi podarí to a to a už to mám pochopené, spracované a už neviem kde. Ja práve som zástanca toho, že krok po kroku, keď idem hlbšie a hlbšie do tých jednotlivých úrovní, vtedy vlastne dokážem robiť naozaj veľké zmeny vo svojom živote. A ja osobne sa veľmi držím takého, síce už upraveného konceptu, mnohí to možno poznáte, tých 5P od Robina Sharmu, tak ja sa snažím vlastne mať také svoje vlastné 5P a to je písanie, pohyb, príprava, postoj a priateľka. A vysvetlím to, čo to pre mňa konkrétne ako znamená. Tak písanie je pre mňa niečo, čo ma sprevádza od rána do večera, že sa snažím si zapisovať myšlienky alebo uvedomenia, ktoré mi prichádzajú a pomáhajú mi si tie veci ako keby tak viac uložiť. Sa mi tam tak skladá tak pucla k pucle a dokonca sa to aj dosť odporúča ako nejaký taký terapeutický vnútorný liečiaci proces, že keď si človek vlastne píše, tak cez tú ruku veľa vecí sa dokáže tak vyliať von zo seba, vyčistiť. Pohyb je pre mňa alfa omega. Ja ráno, či točím bokmi, tancujem alebo si idem zabehať, si myslím, že to je proste jedna zo základných vecí, ako deň a ráno začnem. To znamená, či s úsmevom na tvári, alebo teda tou pohybovou aktivitou, tak ono vlastne to dosť dlho vydrží aj počas toho dňa. A príprava je to tretí taký môj bod. Ja si myslím, že veľa vecí v živote môžeme nechať na flow, ale ako keby tá slobodná vôľa a to naše rozhodnutie je, že základ akéhokoľvek úspechu, či v osobnom pracovnom živote je kvalitná príprava. Čiže ja si napríklad ako na ten ďalší deň vždy robím také veci, že ktoré by som chcela stihnúť, spraviť, urobiť. Čiže je to v takej tej ľahkosti. Není to niečo také, ten klasický typ tej disciplíny a drilovačky, ale proste sa mi z toho stávajú takým prirodzeným spôsobom také tie návyky, ktoré postupne zavádzam do svojho života a snažím sa tie veci brať s takou ľahkosťou a hrať sa v tom. Ale tá príprava tam zohráva tú dôležitú úlohu. A ako štvrtý bod mám postoj. A to je to, čo som už aj spomínala, že s akým postojom človek ide do interakcie s inými ľuďmi a aký postoj zachovávam sama v sebe. To znamená, že či očakávam od niektorých nejaké veci, väčšinou človek býva potom sklamaný, takže môj ten postoj je byť sama sebou, prijať samú seba a potom sa mi jednoduchšie aj potom žije vo vzťahoch s inými ľuďmi. A to posledné P je priateľka. To som si tak zaviedla, že som najlepšou priateľkou sama sebe a tým pádom sa mi oveľa ľahšie prechádza v živote rôznymi ťažkými situáciami, lebo si taký hodím ten vnútorný pokec sama so sebou. Čiže ako keby radím sa o rôznych veciach, ktoré ešte nepochopila alebo chcem urobiť. Ale samozrejme, tak ako ja, a verím, že to majú aj ostatní vždy, keď potrebujem, tak samozrejme, že vyhľadám pomoc alebo sa niekoho spýtam o radu, aký má názor, ale vždy sa vrátim týmto svojim 5P. To znamená, že taký ten môj vnútorný radar, čo je správne, čo nie je správne, si vyhodnotím sama podľa seba. To si myslím, že by aspoň o mňa to zaberá, by mohlo zaberať aj u ostatných. Áno, je to nádherné. Mám to zapísané. Ja, je tak, Miriam, ako neviem ani čo povedať. Som úplne v úžase a veľkou vďakou, že sme mali takýto krásny rozhovor, lebo pre mňa bol veľmi výživný, verím, že aj pre ostatné poslucháčky a že takisto aj ženy, ktoré si vozú zo záznamu, si z toho veľmi veľa odnesú. A taktiež ich pozývame teda na najbližšiu konferenciu Srdce Slovenska. Ste srdečne vítané. A Miriam,
Ďakujem ti veľmi pekne, aj tebe, aj všetkým, čo ste nás sledovali. Zuzi, ty nevieš predstaviť, ako som ja rada, že som ťa po takej dobe videla. Ja viem, že táto doba moderných technológií má svoje výdobytky, mediatechniky, ale ako keby tá energia znova prúdila medzi nami, ako to bolo voľakedy. A úplne na záver by som chcela povedať, že ja sa budem veľmi tešiť na ženy, ktoré teda si nájdu čas a prídu sa tam pozrieť, lebo to bude výsledok naozaj skutočne tímovej práce. To není, že čo som si ja niekde vymyslela, ale proste naozaj aj s mojou priateľkou, už nie s Veronikou Klikovou, sme naozaj vyskladali veľmi, veľmi pekný deň v spolupráci s ostatnými, lebo vždy za všetkým je tím ľudí. To není vôbec o jednom človeku, hej? Že tak by som mala začať vymenovať, to všetko za nami stojí od Zuzky Rídzej, Andrej Vaterty, ktorá nám pomáha, všetkých speakerov, proste všetkých úžasných osobností od web dizajnu, sociálnych médií a tak, že vždy si treba uvedomiť, že každý jeden človek je nenahraditeľnou a neskutočne, ako si to krásne povedal, sa mi to slovo páči, takouto výživou a výživnou časťou toho celého, že čokoľvek, čo chceme v živote robiť a tvoriť, nie je o jednom človeku, nežijeme na pustom ostrove, vždy je do toho zakomponovaných veľa, veľa ľudí a ja pevne verím, že nielen v tento deň, ale takisto aj pri iných projektoch, ktoré kdokoľvek robí, alebo v tvojej skupine, čo tu robíš, je ten nádherný náboj tej takej energie, tvorivosti a toho všetkého, čo môže vždy niekomu pomôcť. A keď to len pomôže pár ľuďom, tak je to úžasné. Ja ti ďakujem za srdce, Zuzi. A pozdravujem všetky dámy, ktoré to pozerajú. Tak vám veľmi pekne ďakujeme. Majte sa krásne a na budúce sa vidíme pri ďalšom vysielaní. Bude prekvapko, napíšeme potom tému. Tak ďakujem ešte raz všetkým. Čauko, čau. Majte sa krásne. Ahoj, Miriam. Pa, pa. Ahoj, pa, pa.